Príjemný a ničím nerušený sobotňajší podvečer, milí cigaroví priatelia. Aganorsa Leaf robí viacero zaujímavých blendov, s jedným sme sa už nedávno stretli v recenzii a dneska sa pozrieme na trojhlavého psa. 276. cigarová recenzia nám pridáša cigaru od Aganorsa Leaf Guardian of the Farm Cerberus. Cerberus alias trojhlavý pes. Formát cigary Aganorsa označuje ako Gran Robusto. Dĺžka 127 mm, 5 palcov, priemer 21, prstienok 54. Takže na dĺžku klasické Robusto, priemerovo trošičku hrubšie. Náplň, viazací aj krycí list je z Nikaraguji, takže máme tu dneska nikaragujské puros. Sila cigary 4, medium to full. Cena cigary pomerne priaznivá, cigarka nie je nejako drahá, 8,42 €. Hodnotenie cigar aficionado máme. Cigarka získala slušných 90 bodov v máji 2022. No a teraz máme máj 2024 a uvidíme, koľko bodov získa cigarka v mojom osobnom hodnotení CR1 a CR2. CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu. Čas fajčenia, ja budem dneska veľkorysý a po minulých tých nezdaroch si zatipujem, keďže som Cerberus ešte nemal, že to bude 100 minút. Poznámky nemáme, okrem našej klasickej poznámky. Ak by ste túto cigaru, na ktorú odkaz nájdete dole v popise videa, objednávali na e-shope Doutníky JS, nezabudnite v košíku použiť kód CR-dárek, dostanete k vašej objednávke hodnotný darček. No poďme sa mrknúť na toho trojhlavého psa. Máj 2022, 90 bodov, dĺžka 5 palcov, gauč 54, sila medium to full. Filler, binder, wrapper, Nicaragua. No. Guardian of the Farm, strážcovia farmy. No a konkrétne pre Aganorsu stráži ich farmy takýto Hauko. Trojhlavý pes Cerberus. Guardian of the Farm. Ako za mňa taký zaujímavý prstienok. Aganorsa Cigars, Aganorsa Leaf. Ten krycí list je pomerne taký hladučký, ako občas tu nejaké švy vidno, ale nie je to nič tragické. No a prstienok by sa vám vo vašej zbierke mohol hodiť. Uvidíme, ako bude cigarka chutiť a aká bude po konštrukčnej stránke. Mali ste už trojhlavého psa? Pre mňa to bude dneska premiéra. Tak som veľmi zvedavý. A vy, ak ste už náhodou mali, alebo ak ste mali akúkoľvek inú cigaru od Aganorsa Leaf, môžete sa o svoje dojmy a zážitky podeliť v komentároch. Spúšťam stopky. Cigárka horí. Poťah je.
Fajn. Ešte raz skúsim. Dobrý. Poťah je dobrý. V prvej tretinke zhodnotím, či by mohol byť o 1,5% tuhší alebo voľnejší, pretože teraz to zhodnotiť neviem, lebo sa mi zdá ten poťah akurát. Dobre, idem si cigárku užívať a vrátim sa k vám plus minus autobus v prvej tretinke. A few moments later. To je tak oriešková cigara, až mi z nej začínajú vypadávať fúzy a brada. No, ale pekne po poriadku. Horenie absolútne rovnomerné. Žiadne dopaľovanie sa nekonalo, cigara nevyhasína, horí bezproblémovo. Poťah je absolútne tip-top. Neviem, čo by som tu povedal, že mal by byť tuhší alebo voľnejší, tie svoje 2-3%. Ak už by som mal byť strašne hnidopich, tak poviem, že o 1,64% voľnejší by mohol byť. Ale to už je fakt len hnidopišstvo. Sila. Neviem, kde chlapci zo Cigar Aficionado aj z Aganorsa Leaf nabrali, že je to štvorečka. Pretože ja by som povedal, že to je čistá trojka, čisté médium, jak vyšité. Uvidíme možno počas ďalšej časti sa trošku priostrí, čo sa týka nikotínu, ale zatiaľ je to absolútne lážo plážo. Produkcia dymu. Takto sama o sebe tá cigara takmer nedymí, čiže to je veľmi dobré na takéto tu priestory pivničné. Pri poťahu je toho dymu podpriemerne. Není to nejaká extrémna dymovnica. Mal som cigary, ktoré dymili teda o hodne viacej, ale nie je to ani tak, že by nebolo vôbec toho dymu. Hej? Len je taká, spoločenská cigara. Popol. Držal. Držal, teraz kvacol. Takže, ale držal pekne. No, a teraz to podstatné. Chuť. Dvomi slovami, smotanovo-drevité oriešky. Tu boli 3 slova. Hlavná chuť sa nesie v takej jemne smotanovo-krémovom znení s priehršlom orechov. A to hlavne kešu a mandle mi to najviac pripomína. Je to taká svojím spôsobom trošku, aj keď je to Nikaragua, tak tou smotanovosťou a orechmi pripomína trošku dominikánske cigary. Trošku drevitosti, priehršel orechov a taký ten dym je taký krémový. Ako za mňa zatiaľ veľmi príjemné prekvapenie a jediné teda, s čím sa nestotožňujem, je tá sila, že by toto mala byť štvorka. Za mňa troječka, jak vyšitá. Pri retrohailingu tá krémovosť je cítiť v nose a nie je tu nejaké kopajúce korenie, možno v náznaku trošku. Ale vôbec to nie je nejaká z tých prekorenených a pikantných cigár. To ani náhodou. Úplne v pohode. Náznak jemne možno červenej papriky, ale
ale žiadne dajaké kopajúce čierne korenie. No a aby som ju trošku nakopol, tak si dám jeden rumík, už sa teším na ňo od začiatku cigary, lebo som si nedal, nalial som si, ale ešte som si nechlipol. A čo pijem dneska? Najklasickejšiu klasiku z tých lacnejších rumov, Havana Club Especial. Kubánsky rumíček, taký ostrejší, žíznejší, vôbec nie sladký, čo teda nepotrebujem sladkosť k tejto cigare, lebo tá nálož nikotínu tam vôbec nie je. Keď v minulom týždni mala byť tá Mikerida 4,5, tak toto štvorka nie je ani náhodou. 36 minút zatiaľ. Cerberus horí a ja sa vám prihlásim za chvíľku. Much later. Dovnič pustí každého, ale ven živý nikto nevíde. Cerberus, nebezpečne blízko prstienka. Takže ho dáme dole. Takto jednoducho. Takto jednoducho. Cerberus. Horenie, no už úplne rovnomerné nie je, ale zatiaľ nebolo potrebné žiadne dopaľovanie, ani cigárka nevyhasla, takže v pohode. Trošku sa nám rozdymila cigárka a dajme tomu, že jemne stúpla nikotínová kopavosť, ale ešte furt by som to nevidel na štyrku, možno nejakých 3,5. Ale fúzi mi z toho a brada mi z toho padá, takže niečo to delá. Čo sa týka chute, trošku takej drevitosti, krémovej drevitosti pribudlo do chute a pri retrohalingu. Stúplo taká pikantná, dajme tomu červená paprika, jemne už v nose zaštekli. Už to nie je ten úplný začiatok, kde bola tá pikantnosť len v náznaku. Teraz už je signifikantne cítiť pri retrohalingu. Takže cigárka nám tak veľmi pozvoľna a postupne naberá grády. Aj čo sa týka nikotínu a aj čo sa týka takej plnejšej, takej žíznejšej chute. Ale zatiaľ za mňa tento Cerberus veľmi príjemné prekvapenie. Tá cigárka je úplne v pohodičke. Trošku nám teraz jedna strana prehorieva viacej. No uvidíme, ak to bude potrebné korigovať, tak vám to samozrejme oznámim. Ak sa to zrovná len polohovaním cigary, tak bude fajn. No uvidíme. Popol drží. No, zvedavý som na čas, ale ešte predtým, než sa mrkneme na čas, si dám druhý chlip z rumíku Havana Club Especial. Na zdravie, priatelia. Havana je ostrejšia. No, 70 minút, 69, no aby som bol presný, 69 je pekné číslo. Cigárka horí, sme plus minus polovičke, no. A uvidíme sa už
na konci, kde si to nejak celé zhrnieme a uvidíme. Ale zatiaľ je to eňo ňuňo. Takže tak. 3 days later. Tak vítajte na konci, milí priatelia. Všetky fúzy aj brada mi vypadala. Cerberus ma pripravil obradu. No, cigárka po konštrukčnej stránke úplne v poriadku, aj keď v poslednej tretinke som dopaľoval jednu stranu, tú, ktorá neprehorievala dobre, a popol mi pred chvíľučkou padol, čiže dajme tomu také malé mínus. Poťah úplne v pohode, celý čas, jak som ju prvýkrát zastrihol, odvtedy ide úplne bez problémov. Po chuťovej stránke veľmi príjemné prekvapenie, aj keď teda s tou silou cigary ja som skôr sa prikláňam k tej troječke ako k štvorke, ale každopádne mne dneska ten chuťový profil tej cigary veľmi zapasoval. Krémová, smotanová, nálož orechov, akože doslova nálož, kešu orechy, mandle, proste taká orechovo-smotanovo drevitá chuť. Veľmi príjemná cigara. A aj keď sa nestotožňujem s tou sílou, že by to mala byť štvorka, napriek tomu je to pre mňa ako príjemné prekvapenie. Aganorsa Leaf Guardian of the Farm Cerberus ma dneska potešila. Veľmi príjemne som si pri nej posedel, veľmi dobre som si pri nej oddychol, zrelaxoval a to je vlastne aj účel cigary. Cigara, aspoň pre mňa osobne, je taký relax, človek si bávka v kľude, dá si nejaký rumíček k tomu a ja si väčšinou pustím nejaký film, alebo počúvam audioknihu, alebo bars, čo. Môžete mi v komentároch napísať vy, čo je vaša obľúbená aktivita pri cigare. Ako najlepšie je to samozrejme, keď máte nejakú partiu, že vás je viac, aspoň teda minimálne 2, 3, tam potom aj tá cigara chutí lepšie. Ale každopádne za mňa dneska príjemné prekvapenie. Tá cigárka mi počas celej doby chutila, po konštrukčnej stránke bola takmer dokonalá, takže za mňa plusové body. No a vy, pokiaľ ste už mali Cerberus, pochváľte sa v komentároch. Ja si dám tretí rumík a mrkneme sa na čas. To som veľmi zvedavý. No, ja ešte čas netuším. Aj keď si teda myslím, že ten môj typ 100 minút nebude veľmi ďaleko od pravdy, dám si ešte jeden poťah, ale toto už by sa patrilo odložiť. Chuť je ešte v pohode, ale už pália pery pri poťahu. Takže odkladám a idem mrknúť na čas. Konečne mi môj tip vyšiel. Zastaviť 98 minút. Takže za mňa super. Robusto Extra alebo Gran Robusto, ak teda chcete, vydržal takmer 100 minút. Cigárka mi chutila, body budú, myslím, primerané. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem sa na vás opäť tešiť na budúce pri nejakej inej cigare. Užívajte si život, majte sa fajn a dajte si občas dobrú cigaru. Dovidenia, priatelia.